Ma pozri, Anička, aký som tu pekný. No a o tebe ani nehovorím. Ale čo, no, prosím. No ahojte. Hovorím, čo všetko ste tam pozažívali. No čo všetko. Ten Horst je síce trochu trotl, ale ako hostiteľ je felice výborný. Keď Zoli zbaštil tú šniclu, čo mu doniesli z tej Horstovej reštaurácie, tak sa usmieval od ucha k uchu. No čo by od ucha k uchu? Okolo celej hlavy. No, lebo tá šnicla bola božská. Čerstvá celá cinka. Vyklepaná na tenko. A na celý tanier. Môžem? No pravda, že? No a tu ju máme, fešandu. No, Rožnerka úplne zamotala hlavu tomu Horstovi. No, pozerám, babi, že ty si nebezpečná v každom veku. Čo vy? No tak čo, chodili sme do jeho vinárničky tancovať valčík každý večer. Niekedy sa mu tak zamotala hlava, že... No tak čo vedie to starý pán? Áno, ale v jednom kuse vykrikoval Felika sapapa, Felika sapapa. Ty, ale táto kniha, to je dobrá vec, všetko zviazané takto pokope. No. A v tom fotolabe ju vyrobili veľmi rýchlo. Ja som sa ani nestačil vybaliť. Dajme si aj mi urobiť takú, ako rodinný album. Mm-hmm. Natrepeme do neho celú našu familiu. No jasné, a vy dvaja budete na titulke ako zakladatelia klanu Roznerovci Dolínsky. Ahojte. Viem, že meškám, ale nesiem violky na koláčiky. Mm. A ja mám niečo pre teba, Evička. Čo? Dobrú náladu a úsmev? Nie. Čerstvú tlač. Celé vinné o ničom inom neklebetí. Videla si to už? A čo? Karol Kramer na celej dvojstrane. Karol Kramer?